Assalamu alaikum. Som muslimka a točím videá, pretože niekto to robiť musí a pretože islám si zaslúži viac a lepšie. Dnes sa bavíme o téme hijab. Prvá otázka, s ktorou som sa stretla, je: spíš v hijabe? Áno, pokiaľ ma niekde uvidíš spať, či už na pláži, na ihrisku, v parku, na záhrade, na stanovačke, všade tam spím v hijabe. Ale nie. Doma spím bez hijabu. Sprchujem sa bez hijabu. Normálne doma sa pohybujem bez hijabu pred deťmi a manželom. A áno, mám zastrané okná tak, aby mi nebolo vidieť do domu. Druhá otázka. Nie je ti v tom teplo? Áno, v lete je mi vonku teplo, tak od tých 24 stupňov už mi naozaj teplo, asi ako aj vám. A v zime je mi vonku zima a potrebujem bundu. Tak ako asi aj vy. Prečo si komplikuješ život hijabom? Toto sa tiež ľudia pýtajú muslimiek. Hijab mi život uľahčuje. Je to uctievanie Boha, je to verš Koránu. Je to dať prednosť Bohu pred túžbou ega, dostávať pochvaly ohľadom výzoru. Čo si budeme hovoriť? Všetky ženy dostávajú rady pochvaly ohľadom výzoru. Ja ich dostávam od môjho manžela a vonku sa mi bohužiaľ dostane aj inej pozornosti. Ako ti to pristane krásne, ten hijab. Tak, prikazuje ti hijab tvoj manžel. Ktorá z nás sa s týmto nestretla? Nie? To, aby manžel súhlasil s tým, že budem nosiť hijab, bolo moje vlastné kritérium pri výbere manžela. Mnoho ľudí sa bojí, čo povedia ľudia, a tým, že v médiách je strašne veľa informácií o tom, že ženy sú utlačané a muži im prikazujú nosiť hijab, tak práve aj mnoho rodených muslimov je dnes proti hijabu a nechcú to dovoliť svojim dcerám. Takže nie. Nemusíš nosiť hijab, veď to je iba tradícia, v dnešnej dobe už nepotrebná však. Tradícia je to v niektorých krajinách, v niektorých kultúrach pre aj Indky, aj Pakistánky, aj proste rôzne kultúry majú nejaký typ pokrývky hlavy ako tradíciu, no hijab, ktorý nosí muslimka, ktorá verí v jedného stvoriteľa, v jedného Boha, tak ako máme na tomto obrázku muslimku, ktorá dvíha prst hore a hovorí šahádu la ilaha illallah, tak uznáva to, že neexistuje nikto a nič, kto by bol hodný a vhodný uctievania. Čiže neúctieva ľudský názor, ale uctieva len jedného Boha stvoriteľa a tento Boh stvoriteľ nám prikázal, muslimkám, aby sme hijab nosili, aby sme sa zakrývali, aby sme boli viditeľné muslimky. Otázka číslo 6. Ako sa vyrovnávaš s neznalosťou a predsudkami ľudí voči hijabu? Napísala som tu Allahu Akbar, preložím vám to. Znamená to, Boh je väčší. Čokoľvek mi ponúknete na tomto svete, s akýmkoľvek názorom alebo dôkazom prídete, tak ja vám odpoviem Allahu Akbar. Allah je väčší ako čokoľvek, s čím prídete. Neúctievam vieru, čo povedia ľudia. Neslúžim sláve. Nepotrebujem sa nikomu páčiť, okrem Allah. A ani sa nesnažím zavťačiť cudzím ľuďom, okrem Allah. Ochotne, slušne zodpoviem otázky a riešim hlavne to, aby som mala dobré vzťahy s mamou, s manželom, s deťmi, s kamarátkami, sestrami, na ktorým mi záleží. Aby som mala dobré vzťahy s tými ľuďmi, ktorí naozaj niečo znamenajú v mojom živote. Cudzích ľudí nikdy nedokážeme kontrolovať. Každý má svoje vlastné problémy, svoje vlastné predsudky. Takže tam to nie je na mne, aby som sa ja s tým vyrovnávala. Ja si potrebujem len udržať odstup, aby mňa neovplyvňovali, aby som sa netrápila tým, čo aj tak nemôžem ovplyvniť. Otázka číslo 7. S akými reakciami sa stretávaš online ohľadom hijabu? Na internete?
Si extrémistka, utláčaná, vyzeráš ako stán, si bez vkusu, nemoderná, utláčaná znovu, ešte párkrát utláčaná, nehodí sa ti to, daj si to dole. A potom je tam pár sestier, poraď mi, chcem konvertovať na islam. A práve pre vás robím tieto videá a práve pre vás ma kde tu nájdete online, inša Allah. A aké sú reakcie ľudí naživo na tvoj hijab? Stáva sa mi, že keď je nejaký mediálny škandál, alebo keď nejakí ľudia pália Korán, alebo politici prídu s nejakým islamofóbnym zákonom, tak ma zvyknú zastaviť ľudia len tak náhodne vonku a povedať mi, prepáč, my s politikmi nesúhlasíme a popriať mi pekný deň. Potom sa stretávam s ľuďmi, ktorí mi povedia ty a píp, doplň si nejakú nadávku podľa chuti, prípadne mi povedia choď, odkiaľ si prišla. Sú takí ľudia, s tým nič nenarobíme. No, k tomu by som povedala, že aj keď človek nenosí hijab, tak sa stretne s ľuďmi, ktorí sa nevyspali dobre a ktorí majú svoje vlastné mindráky, takže nemyslím si, že by to bolo nejak výnimočné. No samozrejme, keď si takýto človek, ktorý sa nemá dobre sám so sebou, hľadá niekoho, komu by tú nadávku povedal, alebo na kom by si vylial zlosť, tak sme ako muslimky ľahkým terčom. Toto nie je žiadna pochybnosť o tom. Takže to sa stáva. Potom assalamu alaikum. Muslimky sa mi zdravia, aj keď sa nepoznáme. Nie je ti v tom teplo. S takouto reakciou sa stretávam veľmi často. Stretávam sa viacej s tým, že či mi v tom nie je teplo, ako s tými nadávkami a tým vylievaním si zlosti. Väčšinou sa ľudia zaujímajú a sú zvedaví ako tých pár, ktorí proste sú mrzutí. Súvisí to možno aj s tým, kde sa človek vyskytuje. Nežijem na Slovensku ani v Čechách. Je dosť možno, že tam by bolo tých negatívnych reakcií o mnoho viac. A potom na cestách sa stretávam s tým, že ma oslovujú muslimky. Buď to muslimky, ktoré sú staršie, ktoré mi len chcú povedať, že oni sú tiež muslimky, ale že si netrúfli nosiť hijab, alebo ich rodina bola proti tomu a že by radi začali nosiť hijab, ale už sa cítia staré a už sa proste chcú sa len porozprávať s muslimkou a možno dodať trošku odvahy, možno dodať trošku motivácie, priblížiť sa k Allah. A potom ma oslovujú sestry, ktoré novo konvertovali na islám a chcú pomôcť, že si ešte netrúfajú nosiť hijab. Takže hlavne sa to točí okolo toho hijabu. Otázka číslo 9. Čo povedala tvoja rodina a známi, keď si začala nosiť hijab? A poviem vám to takto na rovinu, ako to je. Nebudem to prikrášľovať, nebudem tvrdiť, že je to krásne slniečkové, že sa zoradia hviezdy a všetci vytvoria nejakú tanečnú choreografiu a budú spievať a tlieskať, zvládneš to perfektné, choď za svojim snom, nasleduj svoj smet a všetky tie veci, ktoré sú v tých reklamách a v médiách. Keď sa žena, sestra rozhodne začať nosiť hijab a rozhodovať sama, kto uvidí čo z jej tela a poslúchať najvyššieho stvoriteľa, poslúchať Allah namiesto toho, čo povedia ľudia, tak sa stretne s rôznymi formami reakcií. Takže moje konkrétne boli: neukazuj sa, kým neprídeš oblečená normálne. Snažili sa mi fyzicky strhnúť šatku z hlavy. Mnohí nepovedali nič, len vytreštili oči. Mnohí sa tvárili, že sa nič nedeje, niektorí úspešne, niektorí neúspešne. Posielali ma do muslimských krajín a posielali ma do vojny v muslimských krajinách. A tieto posledné dve kategórie boli zaujímavé, pretože tí ľudia ma posielali konkrétne do nejakého mesta v nejakej muslimskej krajine, čo
mnohé z nich ani nepoznám a potom ma posielali do vojny, tam, kde to aktuálne, vtedy bolo, takže čo mali posledné načítané, tak si vlastne všetok ten svoj strach vlastne vybili na mne, um, čo ja som s tým veľa nemala, pretože ja som média veľa nesledovala, ja som študovala islám a nie, politiku, a nie média, takže to bolo také zvláštne. No a jediný, komu som to povedala predom, kto z toho nemal teda veľký šok, bola moja mama, pretože to ma zaujímalo a trápilo, ako to ona bude brať. Takže s mamou som sa porozprávala predom a ona o tom vedela. A pre ostatných ľudí to bol šok. Mnohí netušili, že som moslimka už nejakú dobu a vlastne pre nich to začalo byť aktuálne a viditeľné práve v tej dobe, keď som začala nosiť tú šatku, keď som začala nosiť ten hijab. Takže ja to aj chápem, že pre tých ľudí to bol obrovský šok, no musíme si určiť priority, že či budeme každému jednému osobitne vysvetľovať, vieš, chcela by som začať nosiť hijab, alebo to proste urobíme a necháme to na tých ľudí, aby si to prebrali. To už bude asi každej sestry osobitne vlastná cesta. A poďme na poslednú otázku. Ako nosenie hijabu ovplyvňuje tvoj život a aký význam má pre teba? Som viditeľne muslimka, takže som pozornejšia, ako sa správam medzi ľuďmi, ako sa správam na verejnosti, pretože viem, že keď by som sa ja zachovala nevraživo, nepríjemne, urobila by som niečo zlé, tak by si ľudia povedali, že no, to sú tieto muslimky, takýto islam. Takže som si vedomá toho, že reprezentujem islam, takže som pozornejšia a povedala by som lepším človekom na verejnosti. Ľudia sa pri mne správajú slušnejšie a pozornejšie, tak ako keď je policajné auto na diaľnici a vy si to frčíte 150-kou a ste pri tom, že idete predbehnúť policajné auto, tak zrazu dostanete strašnú chuť ísť povolenou rýchlosťou. Tak takto sa aj pri mne ľudia správajú slušnejšie a pozornejšie. Keď mám pocit, že zlyhávam a nič mi nejde, čo je u nás žien celkom normálne, že si toho na seba navalíme priveľa, tak aspoň za ten hijab, aspoň za tento príkaz Allah mám Allah odmeny, takže mi to dodáva taký kľud, že aspoň niečo mám pod kontrolou. A nie je to len oblečenie, je to správanie, je to ochrana súkromia, je to, aby som sa nepredvádzala, aby som netúžila po obdive ľudí, aby som neprovokovala, aby som nebola príliš viditeľná na verejnosti. Takže je to aj o tom, že vlastne človek sa učí správať sa tak, aby zbytočne nevyvolával pozornosť, aby nevyvolával konflikty, aby proste si ochraňoval svoj život a svoju rodinu. Takže to je odo mňa všetko. Majte sa krásne. Assalamu alaikum. Teším sa na vás pri ďalších videách.